Nadané a talentované deti si mali možnosť zmerať sily na regionálnej súťaži, ktorú zorganizovala Základná umelecká škola v Námestove. Do regionálnej súťaže sa prihlásilo tento rok 87 žiakov. Veľký záujem potvrdzuje fakt, že tento rok prišlo viac účastníkov. Mladí umelci sa prezentovali v hre na akordeóne, gitare a klavíri. Súťažilo sa v 5 kategóriách. Tento rok organizujeme súťaž, už tretí ročník v hre na klavír, akordeón a gitaru, ktorá vlastne začala v Trstenej ako regionálna súťaž a my pokračujeme. Tento rok je odlišný asi tým, čo nás prekvapilo, že viacej je akordeonistov do súťaže prihlásených ako klaviristov, čo je, myslím, že rarita v tomto roku. Som to asi po druhý krát. Pripravila ma pani riaditeľka, ktorá ma učí a budem hrať 6 skladieb, ktoré som sa pripravila niekoľko mesiacov, možno týždňov. Na takejto súťaži som vlastne prvýkrát, mám trocha trému, začali sme sa vlastne pripravovať od druhého pol roka, niekedy sme mali aj prídavné hodiny. Odborná porota si už tradične všímala technické prevedenie, ako aj originalitu. Cieľom súťaže je prispievať k zvyšovaniu umeleckej úrovne hry na hudobných nástrojoch na umeleckých školách a tým napomáhať k výchove umelcov. Súčasne vytvára podmienky na prezentáciu mladých talentovaných detí a ukazuje smer súčasného hudobného trendu. Zmysel tejto súťaže je vlastne podpora mladých talentov a nadaných žiakov. Viac menej je to o zlepšení tej kvality tej hry a deti to baví, deti radi súťažia. Môžeme zistiť, ako sú na tom iné deti, môžeme sa ukázať. Je to zabava a môžeme ukázať, čo vieme. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.